James Redfield 11. hľad Tajomstvo Shambaly. Uznanie existencie svetla. Blížili sme sa k vrcholu hory. Medzi hustými mrakmi sa ukázalo slnko a teplota začala stúpať. Will sa zastavil tesne pod vrcholom. Povedali mi, že chrámy sú na druhej strane tohto pohoria. Toto môže byť najťažší úsek cesty. Jeho slova zneli zlovestne. Prečo? Opýtal som sa. Čo ty myslíš? Vil sa pretiahol a narovnal sa. Budeme musieť udržiavať svoju energiu na čo najvyššej úrovni, inak chrámy nikdy nenájdeme. V tej chvíli sme začuli vzdialený hukot helikoptéry. Zamrazilo ma v chrbte. Nezabudni, čo si sa práve naučil, povedal Will: Ak začneš vnímať zlo a cítiť nenávist k čínskym vojakom, i hneď sústreď svoju pozornosť na dušu každého vojaka. Predstavuj si, ako tvoja energia vstupuje do ich energetického poľa a umožňuje im vidieť vnútorné svetlo a uvedomiť si vyššie intuície. Keď to neurobíš, posielaš im očakávanie, ktoré ich posilní v ich zlom správaní. Prikývol som. Bol som odhodlaný udržiavať pozitívne pole očakávania. Musíš tiež uznať existenciu ochrancov a očakávať, že uvidíš svetlo. Vil vyrazil hore. Keď sme došli na hrebeň hory... Nevideli sme nič, len zasnežené vrcholky hôr a údolie. Rozhledali sme sa okolo a snažili sa niečo nájsť. Tamto! vykríkol Will a ukazoval naľavo. Pozrel som sa tým smerom. Zdalo sa mi, že tam niečo svetelkuje. Keď som zaostril, celé to miesto bolo svetlejšie. Keď som sa tam pozrel kútikom oka, uvidel som, že svetelkuje celý priestor poďme, povedal Will. Chytil ma za ruku a ťahal ma hlbokým snehom k tomu miestu. Čím viacej sme sa približovali, tým bolo svetlo jasnejšie. Za ním bol rad útesov, ktoré z vyzerali, ako keby stáli tesne vedľa seba a tvorili súvislú stenu. Keď sme sa pozreli lepšie, videli sme, že jeden útes radu trochu vystupuje a tým v stene otvára úzku medzeru. Tadial viedla cesta, ktorá zahýbala doľava a potom klesala dole po svahu hory. Keď sme došli k medzere, zistili sme, že sú tam kamenné schody, vytesané do skaly. Na schodoch nebol žiadny sneh a zdalo sa, že z nich vyžaruje matné svetlo. Ochrancovia nám ukazujú cestu, povedal vil a ťahal ma za sebou. Prešli sme medzerou a začali zostupovať dole. Útesy po oboch stranách schodiska sa zdvíhali do výšky 8 až 10 metrov a bránili prístupu svetla. Vyše hodiny sme išli dole po schodoch, až sa útesy konečne rozostúpili. O niekoľko metrov ďalej schodisko končilo. Pred nami bol plochý previs, ktorý sa krútil okolo skaly. Tamto, ukazoval Bill. Asi 200 metrov pred nami bol zrúcaný kláštor, ktorý vyzeral, ako keby bol tisícky rokov starý. Keď sme išli ku kláštoru, teplota začala stúpať a zo skál sa zdvíhala hmla. Opatrne sme prešli medzi zrúcanými stenami a ohromnými kameňmi, až sme sa dostali na druhú stranu. Tam sme zastavili – Kamenná zem, po ktorej sme išli, sa zmenila v dláždenie z hladkých, plochých kameňov jantárovej farby. Pred nami stál nedotknutý chrám asi 15 metrov vysoký a dvakrát taký široký. Mal hnedočervené steny so sivými škárami medzi kameňmi. Vpredu boli obrovské dvojité dvere, asi 6 metrov vysoké. V hmle blízko chrámu sa niečo pohlo. Pozrel som sa na vila. Ten mi kývol, aby som šiel za ním. Zastali sme pár metrov pred budovou. Čo sa to tam pohybovalo? opýtal som sa. Vil ukázal dopredu. Asi 3 metre pred nami bol akýsi nejasný tieň. Snažil som sa sústrediť. Nakoniec som rozpoznal obrysy ľudskej postavy. Istotne je to niekto, kto žije v chráme, povedal Will. Vybruje rýchlejšie ako my, preto ho vidíme tak nejasne. Postava išla ku dverám chrámu a zmizla vo vnútri. Išli sme ku dverám. Zdalo sa, že sú z kameňa, ale keď Will stlačil drevenú kľúčku a zatiahol za ňu, dvere sa otvorili, ako keby vôbec nič nevážili. Vo vnútri bola veľká kruhová miestnosť, ktorá terasovito zostupovala k akému si javisku uprostred. Rozhľadol som sa a uvidel ďalšiu postavu, ibaže tentokrát som ju videl jasne. Postava sa obrátila, takže som videl jej tvár. Bol to Taši. Pozrel som sa na vila, ale ten už k nemu šiel. Kým sme k nemu došli, nad stredom miestnosti sa objavilo akési priestorové okno. Obraz sa začal vyjasňovať. Až bol taký jasný, že sme prestali vidieť Tašiho. Bol to pohľad na Zemeguľu z vesmíru. Scéna sa potom rýchlo začala meniť. Najskôr sme videli nejaké európske mesto, potom americké a nakoniec azijské. Vo všetkých mestách sme videli ľudí na ulici aj v rôznych pracovných prostrediach. Ako sa pred nami striedali rôzne mesta v rôznych častiach sveta, videli sme, že ľudia pomaly zvyšujú úroveň svojej energie. Videli sme, ako chodia do práce, nachádzajú si nové zamestnania, vymýšľajú nové technológie a sú stále viac tvoriví a inšpirovaní. Videli sme tiež ľudí, ktorí sme nám sa nebránili a snažili sa ovládnuť druhých. Potom sme zbadali zasadaciu miestnosť v akomsi výskumnom ústave. Skupina mužov a žien búrlivo diskutovala o nejakom probléme. Čo skoro sme pochopili, o čo ide. Väčšina podporovala novú koalíciu medzi veľkými komunikačnými spoločnosťami a Medzinárodnú koalíciu spravodajských služieb, Predstavitelia spravodajských služieb tvrdili, že boj proti terorizmu si vyžaduje prístup ku všetkým telefónnym linkám, vrátane internetu a k tajným identifikačným systémom vo všetkých počítačoch. To však nebolo všetko. Všetci chceli prísnejšiu kontrolu. Niektorí dokonca navrhovali, že ak sa nevyrieši problém s počítačovými vírusmi, celý internet a všetky ostatné počítačové siete by mali prejsť pod centrálnu kontrolu. Každý, kto by chcel získať prístup k počítaču, by musel zažiadať o špeciálne identifikačné číslo. Jeden z prítomných dokonca navrhoval, aby bol zavedený nový systém, založený na identifikácii mozgových vln. Dvaja ľudia, muž a žena, sa proti tomuto návrhu dôrazne postavili. Kým sme sa pozerali a počúvali, uvedomil som si, že vidím z okna zasadacej miestnosti. Po ulici okolo budovy išlo auto. V Pozadí som videl kaktusy a kilometre púšte. Pozrel som sa na vila. Táto diskusia sa odhráva práve teraz, povedal. Niekde na juhozápade Spojených štátov. Za stolom, okolo ktorého skupina sedela, som si niečo všimol. Priestor okolo nich sa začal zväčšovať. Nie, začal sa vyjasňovať. Ochrancovia, povedal som Vilovi. Diskusia pomaly začala meniť smer. Muž a žena, ktorí nesúhlasili s extrémnou kontrolou, začali získavať väčšiu pozornosť. Zrazu sme ucítili silnú vibráciu. Dlážka a steny chrámu sa otriasali. Rozbehli sme sa ku dverám v zadnej časti budovy. Všade boli mračná prachu a zvonku sa ozýval rachod padajúcich kameňov. Keď sme boli asi 10 metrov od dverí, tie sa otvorili a prešla nimi nejaká postava, ktorú sme nepoznali. To musel byť táší, povedal Will. Utekal ku dverám a otvoril ich. Keď sme prebiehali dverami, ozvala sa za nami ďalšia hromová rana. Stará zrúcanina sa rúcala v mračnách prachu. Od za zrúcaninou sme počuli hučanie helikoptér. Zdá sa, že nás plukovník znova prenasleduje, povedal som. Ale ja si udržiavam iba pozitívne myšlienky. Ako môže vedieť, kde sme? Will pokrčil plecami. Spomenul som si na plukovníkovú zmienku o tom, že má novú technológiu, ktorá mu umožní nájsť ma kdekoľvek. Mal elektronický záznam mojich mozgových vln. Povedal som to Vilovi. Chvíľu sme sa na seba pozerali a potom som navrhol. Bude lepšie, keď pôjdem iným smerom, aby som vojakov odviedol s chrámov. Nie, povedal Will. Musíš tu ostať. Budeme ťa potrebovať. Musíme nájsť tašiho. Bežali sme po kamenom chodníku okolo niekoľkých ďalších chrámov. Moju pozornosť zaujali nejaké dvere naľavo od nás. Will si to všimol. Prečo si sa pozeral na tie dvere? Opýtal sa. Neviem, odpovedal som nejako upútali moju pozornosť. Will povedal, takže... Samozrejme, máš pravdu, mali by sme sa tam pozrieť, povedal som rýchlo. Vbehli sme dovnútra. Bola tam ďalšia kruhová miestnosť, ibaže oveľa väčšia, možno 100 metrov v priemere. Nad stredom miestnosti sa vznášalo ďalšie priestorové okno. Niekoľko metrov od nás som uvidel Tašiho. Strčil som do vila. Vidím ho, povedal a bežal k nemu. Taši nás uvidel a radostne sa usmiel. Potom sme sa pozreli priestorovým oknom. Tentokrát sme videli izbu plnú obrázkov, lopt všelijakých hier a rozhádzaných šiat. V rohu stála neustlatá posteľ a na jednej strane stola ležali škatule od pice. Na druhej strane sedel mladý chlapec a nastavoval nejaký prístroj. Mal na sebe iba krátke nohavice a v tvári tvrdohlavý výraz. Scéna sa znova zmenila. Videli sme inú miestnosť a iného chlapca. Sedel na posteli, mal na sebe džínci a sveter a uprane sa pozeral na telefón. Potom vstal, niekoľkokrát prešiel po izbe sem a tam a znova sa posadil. Mal som dojem, že sa snaží urobiť nejaké dôležité rozhodnutie. Nakoniec zdvihol slúchadlo a vytočil číslo. V tej chvíli sa priestorové okno rozšírilo, takže sme videli obe miestnosti. Chlapec v krátkých nohaviciach zdvihol telefón. Bolo jasné, že tí dvaja chlapci, ktorých sme predtým pozorovali oddelenie, spolu hovoria. Chlapec v svetri niečo vysvetľoval. Druhého chlapca to zrejme nahnevalo. Nakoniec buchol telefónom do vidlice a vrátil sa k svojej práci. Chlapec v svetri si obliekol kabát a vyšiel z dvier. O niekoľko minút počul chlapec v krátkých nohaviciach klopanie na dvere. Šiel k ním a otvoril ich uvidel chlapca, s ktorým pred chvíľou telefonoval. Snažil sa zabuchnúť dvere, ale chlapec sa pretlačil dovnútra. Stále mu niečo vysvetľoval a ukazoval na prístroj na stole. Chlapec v krátkých nohaviciach ho odstrčil, vybral zo zásuvky revolver a namieril na neho. Druhý chlapec ustúpil dozadu, ale neprestával hovoriť. Chlapec s revolverom sa rozúril, pritlačil svoju obeď k stene a dal mu revolver na spánok. V tej chvíli sa stena za obidvomi chlapcami začala vyjasňovať. Pozrel som sa na Tašiho. Naše pohľady sa na okamih stretli. Potom sme sa znova sústredili na tých dvoch chlapcov. Obaja sme vedeli, že znova vidíme záhadných ochrancov pri práci. Chlapec pri stene stále niečo naliehavo vysvetľoval. Chlapec s revolverom ho nakoniec pustil, odhodil revolver a sadol si na posteľ. Druhý chlapec sa posadil na stoličku oproti nemu. Teraz sme počuli, o čom spolu hovoria. Chlapec, ktorý práve odhodil revolver, si želal, aby ho spolužiaci príjmali ako seberovného. Veľa z nich vynikalo v mimoškolských aktivitách, ale on nemal dosť seba dôvery, aby s nimi držal krok. Žartovali na jeho účet a on mal pocit, že je nemožný. To ho naplňalo hnevom a falošným pocitom sily, ktorý ho nútil brániť sa. Prístroj, na ktorom pracoval, bola bomba. Znova sme počuli ránu. Celá budova sa zatriasla a my sme sa rozbehli ku dverám. Keď sme sa dostali von, polovica kláštora sa zrútila. Taši nás zakýval, aby sme ho nasledovali. Bežali sme niekoľko stoviek metrov a potom sme sa zastavili pri nejakej stene. Videli ste tých ľudí v chráme? opýtal sa Taši. Tých, čo chlapcom posielali energiu... Priznali sme sa, že sme nikoho nevideli. Boli ich tam stovky, povedal Taši. Snažili sa chlapcom pomôcť. Čo presne robili? Opýtal som sa. Taši ku mne pristúpil. Rozširovali svoje pole očakávania. Predstavovali si, ako tí chlapci dosahujú vyššiu úroveň energie a prekonávajú svoj strach a hnev, a nachádzajú vyššie intuície, ktoré im pomôžu situáciu vyriešiť. Ich energia pomohla jednému z chlapcov nájsť presvedčivé argumenty. Druhého povzniesla nad jeho spoločenské ja, ktoré jeho spolužiaci odmietali. Uvedomil si svoje vyššie ja a prestal mať pocit, že na to, aby bol niekým, potrebuje uznanie svojich spolužiakov. To zmiernilo jeho strach. A to isté urobili ľudia v tom druhom chráme? Opýtal som sa. Postavili sa proti tým, ktorí chcú všetko riadiť? Vil sa na mňa pozrel. Vysielali svoje pole očakávania, aby zvýšili úroveň energie všetkým prítomným. Tým zmiernili strach tých, ktorí navrhovali prísnejšiu kontrolu a dodali odvahu tým, ktorí sa proti tomu postavili. Taši súhlasne prikývol. Je jasné, že to všetko musíme vidieť. Sú to základné problémy, ktoré je nutné vyriešiť, ak má pokračovať duchovná evolúcia a ak máme prekonať tento kritický bod v histórii ľudstva. A čo ochrancovia? Opýtal som sa. Čo tí tam robili? Tiež pomáhali zvyšovať úroveň energie, odpovedal Taši. Áno, ale my stále ešte nevieme, prečo to robia. Ľudia v chrámoch robili ešte niečo iné, čo zatiaľ nepoznáme. V tej chvíli sme znovu počuli hromový rachot a zvyšok kláštora sa zrútil. Taši vyskočil a rozbehol sa dolu po ceste. Poďme, musíme nájsť moju starú mamu,